Jednoducho, toto je pohľad do toho, ako mafia fungovala, a pohľad do toho, ako je Martin Glovač súčasťou organizovaného zločinu, ktorý vedel o páchaní trestnej činnosti, napomáhal týmto ľuďom, kryl to, vybavoval a za odmenu posúval ľudí v rebríčku hore. Glovač prezradil tajomstvo Kočnerove, Fedorovi Flašikovi o tom, že si nominuje zástupcu riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Glovač vedel o tom, že mafián má umožnené dať si zástupcu riaditeľa SIS. Kam viac sme mohli klesnúť. Glovač na žiadosť Kočnera zorganizoval deň pred vymenovaním prvého viceprezidenta finančnej správy Dušana Páteka stretnutie v kancelárii prezidenta finančnej správy Františka Imréceho. Dušan Pátek je človek, ktorý bol šéfom daňového úradu, legitimizoval podvody Ladislava Baštrnáka, veľkého to priateľa aj Glváča, aj Kočnera, Kaliňáka, Počiatka, Roberta Fica a podobne. Ten človek mal stať na strane práva, spravodlivosti a verejného záujmu a on miesto toho zabezpečil, aby všetky podvody Baštrnáka opečiatkovali, podpísali ním dosadené kontrolorky, ktoré následne on za odmenu povýšil a sám seba po stretnutí v kancelárii u prezidenta finančnej správy nechal povýšiť za prvého viceprezidenta finančnej správy. Zároveň z tej komunikácie vyplýva, že Glováč vybavoval pre Kočnera viacero stretnutí s kľúčovými ľuďmi vo vedení štátnych úradov. Evidentne s ľuďmi, ktorých predtým tam Smer alebo Glováč priamo dosadil. Ďalšie zistenie je, že Glováč vynáša priamo informácie zo spisov. Vynášanie informácií zločincovi o tom, pozor, niečo doručujú, tam, dávaj bacha, takto konaj, aby si sa voči tomu bránil. Len v tejto komunikačnej platforme máme kvantum dôkazov o tom, že mu išiel po ruke v každej jednej žiadosti, ktorú na neho Kočner mal. Verejný záujem a právo verejnosti poznať, akého zvráteného poskoka mafie máme na kľúčovom poste v parlamente, je o mnoho vyššie ako osobný záujem Martina Glováča chrániť tieto informácie pred zverejnením. Čiže, pán Glováč, poslúšte si trestnými oznámeniami, ale keď si myslíte, že mňa v tomto zastrašíte, tak to ste teda veľmi na omyle.